zuby. Nepretočím tieto. Teraz to vidieť tu poškodenosť tých zubov. Toto. Na tomto kole. Tu vidieť umelohmotné kolo. A toto na motori je kovové. Pekné, ostré. To znamená, že rípe do tohoto umelohmotného. No, teraz zrovna tu je ten zádrhel. Toto v tejto oblasti, tamto proste nepretočíš, zasekáva to, lebo je to v nedobrom zábere zubov. Ložisko. Toto ložisko je OK, dobre. Aj zadné ložisko je dobré, aj motor je funkčný, aj... No, toto je o ničom. Teraz je to detailnejšie vidieť. Tu je vidieť tie zuby zešľahané. Tuto. Aj ďalšie. A toto, to je úplne vymlátené, takže tam nádej na opravu není. To nové koleso by muselo byť. Toto je krížom, krážom. Toto je časť dobrá, kúsok, ale už tu začína zadrhávať, takže buď to tam dostalo nejaké, no a teraz absolútne sa nepretočí, lebo je ten najväčší zádrhel tu. Toto. Takže nové koleso, umelohmotné, neviem, či sa dá zohnať. Keď áno, opravíme, keď nedá, pôjde to do šrotu. To je všetko.